Vítajte pri druhej časti rozhovoru s pánom Rybníčkom. Takže teraz vás budem pýtať trošku všeobecnejšie otázky, už nie také na telo. Takže, aké máte skúsenosti s mladými podnikavými ľuďmi? Či na Slovensku, v Trenčíne majú talent? Alebo čo im chýba možno, čoho majú dosť na to, aby podnikali? Ja musím hlavne povedať, že mladým ľuďom, ktorí sa narodili po 89. roku, to znamená po revolúcii, tak je to úplne nová generácia. Veľmi im závidím ten naozaj taký vrodený pocit tej slobody, v ktorej už vyrastali. Ja nesmierne si vážim mladých ľudí, ja mám okolo seba mladých ľudí, ale sa sám považujem za mladého človeka, ja mám 44 rokov, ja si stále myslím, že to nie je veľa a naozaj sa cítim byť človek, ktorý má veľmi blízko k mladým ľuďom. Snažím sa ich počúvať, veľa sa od nich učiť a samozrejme musím povedať, že mladí ľudia sú aj pre mňa istou inšpiráciou, pretože keď vidím, do akej miery vy ste vzdelaní, ste šikovní, úplne inak poznáte svet a v podstate našu generáciu, teda moju, teda strednú generáciu už dokážete v mnohých veciach aj zvalcovať, tak my sa musíme snažiť ešte, aby sme vám aspoň trochu držali krok, lebo v istých veciach sme boli lepšie ako vy, takže ste pre mňa aj takou veľkou motiváciou ako mladí ľudia. Zároveň mám okolo seba mladých ľudí, tým vyskladaný z mladých ľudí, ktorí sú vynikajúci v tom, čo robia. Ja mám samé dobré skúsenosti so stretnutiami s mladých ľudí, či to bolo napríklad aj v mediálnej branži, napríklad keď som robil aj v mediálnej branži v rámci digitálnej televízie alebo internetu, tak tam je nesmierne množstvo šikovných mladých ľudí, ktorí dnes dokážu robiť s počítačom, s technológiami zázraky. Koniec koncov mnohé aplikácie, ktoré vznikli na Slovensku, sú veľmi zaujímavé. Teraz som dokonca čítal, že startupy sú veľmi šikovní ľudia. Ja si myslím, že nebyť mladých ľudí nefungujú veci ako napríklad streamové videá, krátke videá, krátke filmy na internete, plus množstvo veľmi zaujímavých vecí. Takže ja musím povedať, že ja sa o nejakú budúcnosť Slovenska v tomto zmysle vôbec nebojím. Mladí ľudia sú podľa mňa skvelí a sú slobodní a to je veľmi, veľmi dôležité. No, my už tú slobodu berieme to ako samozrejmosť. Áno. Takže možno človek si to váži, pokiaľ to nestratí. Áno. Ste aj rozladenejší, myslím, že ste oveľa taký aj tolerantnejší a dokážete fungovať s ľuďmi vedľa seba bez ohľadu na to, odkiaľ sú, čo sú, aké majú vierovyznanie, ako majú farbu pleti. Proste pozeráte sa na nich ako na ľudí a snažíte sa ako dostať čo najviac zo seba a vymyslieť veci, ktoré budú slúžiť ostatným. Toto je strašne fajn. Takže ja sa o toto vôbec nebojím. A ja mám skúsenosť s mladými ľuďmi, ktorí robia rôzne startupy a na internete je to úplne skvelé. Naozaj skvelé. Vlastne takýto startup je kvázi aj náš portál, ideastarter.com. Čo si myslíte, má na Slovensku potenciál? Ako vidíte? Viete, to vždy o potenciáli nerozhoduje len myšlienka, ale aj samotná realizácia toho projektu. Počul som raz také vyjadrenie, myslím si, že to povedal zakladateľ Seznamu CZ, sa volá, myslím, pán Lukačevič, tak veľmi šikovný človek, ktorý povedal, že viete, internetová branža je zvláštna v tom, že keď máte myšlienku, tak tam nikto nerieši to, že kto ju zrealizuje, že vám kľudne vy ju vyslovíte a môže vám ju niekto ukradnúť, pretože rýchlejší sú tí, ktorí tú myšlienku zrealizujú, nie tí, ktorí ju vymyslia. Čiže to, že ste od myšlienky prešli k realizácii, tak musíte hlavne vytrvať, toto je veľmi dôležité. Nesmiete upadať na duchu, musíte si stanoviť presný cieľ a ísť podľa toho cieľa. A hlavne musíte byť presvedčení o tom, že je to služba, ktorá ľuďom chýba, ktorú ľudia chcú a musíte stále rozmýšľať o tom, čo sa na trhu deje. Určite nie ste sami, je to aj konkurencia, že musíte ísť ďalej. Nesmiete sa vzdať, určite zažijete veľa neúspechov, ale platí každý jeden špičkový podnikateľ alebo manažér vám povie, že veľakrát spadol na kolena a musel sa postaviť a ísť ďalej. Takže treba vytrvať a ja si proste myslím, že čas ukáže, že či váš projekt má zmysel alebo nemá. Takže držím vám palce a netreba hneď upadať na duchu, treba si dať nejaký cieľ a postupne si ho vyhodnocovať. Musíte si veriť a hlavne to musíte všetko robiť poctivo, s láskou a nadšením, ktoré ešte máme. A s takým prístupom, že nesmiete
nič oklamať, lebo čokoľvek oklamete, tak sa vám to vráti. Treba ísť do toho aj s takým dobrým, úprimným úmyslom a to sa všetko vráti. Naša posledná otázočka. Myslíte si, že takýto začínajúci slovenský podnikateľ, mladý človek, ale nemusí byť mladý človek, podniká sa tam v každom veku vlastne, má dostatočnú podporu od štátu, alebo nemal by sa odradiť možno nejakými zákonmi, byrokraciou a podobne? No, skôr si myslím, že teda je tu istý priestor na startupy, ale fakt, keď sa ten biznis potom rozbehne a začne byť náročný napríklad aj na novú pracovnú silu, aj na rozširovanie tímu, tak tam si myslím, že štát sa chová veľmi neslušne voči podnikateľom. Je neuveriteľne zložité, že štát má predstavu, že vysokými odvodmi a zaťažovaním podnikateľov proste niečo dosiahne. Skôr sa obávam, že to môže po budúcnosti pri väčšom rozmachu firmy viesť k tomu, že podnikateľ si vždy musí poriadne zvážiť tú nákladovú položku a povedať si, že čo sa mu viac oplatí a potom trpí zamestnanosť, potom trpí všetko naokolo, tak ja si myslím, že štát by sa mohol v tomto trošku skonsolidovať, mohol by skôr uľahčiť podnikateľom to podnikateľské prostredie, skôr si myslím, že ho zaťažuje. Ale to neznamená, že sa tu nedá podnikať, ani to neznamená, že nemôžete byť úspešní. Jasne. Skôr si proste myslím, že ja verím tomu, že časom sa táto situácia zmení a predstavitelia štátu pochopia, že práve podnikatelia, práve zamestnávateľia sú veľmi dôležití, pretože sú schopní na seba zobrať zodpovednosť za myšlienku, ktorú uskutočnia, zrealizujú a ktorá prináša mnohým ľuďom prácu. To je veľmi dôležité. To by si mali práve uvedomiť. Pretože zamestnávateľia sú preto zamestnávateľia, lebo to sú tí ľudia, ktorí dávajú prácu iným ľuďom, starajú sa o peniaze, o živobytie pre tých ľudí, o ich rodiny. Ja si myslím, že zamestnávateľov si treba vážiť. Tých slušných zamestnávateľov, ja si myslím, že ich je tu veľké množstvo na Slovensku a netreba im klásť polena pod nohy. Hlavne tým menším. A hlavne tým malým a menším a živnostníkom a mladým ľuďom, ktorí chcú podnikať. Lebo ja vám poviem, že pre mňa je najväčšia radosť, keď vidím, že človek je schopný zobrať zodpovednosť za svoj vlastný život, je schopný sa dostať z každej ťažkej situácie a je schopný si vlastnou hlavou vymyslieť projekty, vymyslieť taký produkt, ktorý im potom prináša finančné prostriedky. Mladí ľudia, keď sú schopní zobrať zodpovednosť zo svojich rúk, tak je to úplne fantastické. Netreba sa vždy spoliehať na to, že vám niekto niečo za vás urobí, za vás niekto niečo vymyslí a vy sa za ním potiahnete. Treba sa ťahať za silnými osobnosťami, ale vždy si treba uvedomiť, že človek má jednu vec od Pána Boha máme, ktorá je úplne fantastická, a to je slobodná vôľa. Vy sa môžete kedykoľvek slobodne rozhodnúť, aký bude váš život. A toto si treba chrániť. A tí, čo sa vyhovárajú na nejaké prostredie a podobne, sú to výhovorky väčšinou? Áno. Sú to výhovorky, alebo teda lenivosť, alebo možno nejaké zúfalstvo, podliehanie zúfalstvu, ale myslím si, že to nie je dobrá cesta. Človek by sa mal vždy spoľahnúť na svoj vlastný rozum, mal by sa spoľahnúť na svoje vnútorné hodnoty. Samozrejme sú chvíle, keď človek má aj ťažké chvíle, tak my veriaci sa vtedy spoliehame na Pána Boha. Možno, že niektorí sa spoliehajú na rozum, možno niekto na niečo iné, ale nikdy netreba klesať na duchu a povedať si, že človek dokáže svoj život zvládnuť, svoju vnútornú silu sám a byť slobodný. Ďakujem vám, pán Rybníček, za rozhovor. Ďakujem aj ja. Prajem veľa úspechov. A ja prajem vášmu startupu všetko dobré a verím, že vám to vyjde. Ďakujem vám. Ďakujem.